Bratislave sa začalo mimoriadne zasadnutie Národnej rady Slovenskej republiky. Vodné dielo Gabčíkovo navštívili ďalšie významné svetové osobnosti. Uhorková sezóna je v plnom prúde. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítam vás pri augustovom vydaní našej spravodajskej relácie. Dobrý večer. Aj keď pre nás, normálnych smrteľníkov, leto znamená predovšetkým oddych, pre niektorých nie celkom normálnych smrteľníkov sa práca nezastavila ani teraz. A ako by sa aj mohla, veď pracujú pre spoločnosť, pre národ, ba niekedy aj pre samotných ľudí. Áno, reč je o práve prebiehajúcom mimoriadnom zasadnutí nášho parlamentu. Bližšie už naša veľmi zvláštna redaktorka Anna Zlatoústa Števové. Príčinou mimoriadneho zasadnutia parlamentu je najnovší návrh poslanca Jana Hlubtáka, kolegami nazývaného aj Jan z Telešopu. Poslanec Hlubták totiž prišiel s návrhom, aby parlament preskúmal u každého poslanca množstvo mozgových závitov a zároveň, aby každý poslanec preukázal aj pôvod týchto závitov, a to nielen od roku 89, ale od narodenia. Zákon, ľudovo nazývaný aj závitový, sa práve dnes dostal na program rokovania našej poslaneckej snemovne. O vysvetlenie sme požiadali priamo iniciátora zákona o preukazovaní mozgových závitov, poslanca Hlubtáka. No, takto, pani redaktorka. Jedno ma veľmi bolí, že si tu takto i poslanci myslia, že koľko majú oni v tých svojich hlavách závitov. A takto vám poviem, pani redaktorka, že nikto neví, odkiaľ oni tieto závity zohnali. Ozaj nikto. Toto my sme si dovoliť nemohli, pretože my sme nemohli nadarmo takto rite drať po laviciach. Robiť sa muselo, pani doktorka, robiť. A plán plniť, aby sme mohli potom všetci a spoločne na 1. mája ísť s pocitom dobre vykonanej práce. Ozaj, pani doktorka. A poviem vám, že aj sme išli. Pleco pri pleci, súdruh pri súdruhovi, všetci. Aj tí, čo boli zo strany vyhodení v 68. Lebo aj tí mali možnosť pri miešačke dokázať, že to myslia dobre s našim socialistickým zriadením. Dobre, dobre, pán poslanec, keby ste nám predsa len mohli bližšie vysvetliť, čo sa práve teraz v parlamente deje. No na to sa môžeme ísť pozrieť, pani redaktorka. No. Tu keď sa pozriete, túto niektorí kolegovia akurát preberajú toto, ako bude v praxi prebiehať toto ščitovanie závitov. No. Akurát preberajú ščitovanie 1-1. No. Boh vie, čím to aj vyjde. No. Poďme ďalej sa pozrieť. No. Tu tiež už je taká vyššia forma tohto školenia. By sa dalo povedať, že geometria, lebo tu kolegovia triafajú teda do tých otvorov tými geometrickými útvarmi. No, no Jaško, hýbaj. Skúšaj, probuj to. Není len takto v bufete vysedávať a podriemkávať. No. To musí ísť tam, kde je guľatvo, tak guľatvo do toho. No. Nerozbite, chlapi, nerozbite, lebo veľa takých nemáme. Ale parlament to nie sú len muži. Čo robia naše poslankyne? No, to sa môžeme tu presvedčiť hneď, pani redaktorka. Pozrite, toto naše kolegynky, túto zrnko majú, preberajú. No. A ja som zvedavý, či to vyzobú tak ako každú parlamentnú kleventu. No, dievčatá, to nemusíte len prstami takto po jednom. Treba aj iné orgány používať, no. Vyzobať to môžete. Zlepšováky, áno. No, dobre, moja, dobre, teraz len zobte. Prepáčte, pán poslanec, tak mi napadlo, vy ako iniciátor závitového zákona ste sa nepodrobili týmto testom? Ale no, toto ste ma veľmi urazili, pani redaktorka. Veľmi, to z toho máš srdco bolí. Ja vám poviem otvorene, ja som aj túto kolegom povedal, všetkým som povedal, že ja sa môžem verejne priznať, ja žiadne závity nemám. Aj pred voličov prestúpiť a povedať. Aj som to povedal chlapom na bráne, keď som s nima komunikoval. Chlapi, ja tento závitový zákon presadím v tomto parlamente. A keď bude treba, tak aj nový parlamentný klub založím. Bude to klub podpriemernej inteligencie. A keď nie v tomto parlamente, tak ho založím v tom novom, Boha jeho. No s Bohom. Bohom moja. Veď my dvoja ešte spolu aj budeme komunikovať. Toľko teda z mimoriadneho zasadnutia nášho parlamentu. Otvor moja, no, nebo sa kapriečná. Prepor po TV, Anna Zlatoústa, vyde sa na Števové. Kryštalizácia našej politickej scény už 5. rok pokračuje takým tempom, že sme už teraz, hádam, na prvom mieste v celom socialistickom tábore. Akoby strán, straničiek, stranísk nebolo už dosť. Predvčerom vznikla ďalšia. A práve preto sme si dnes do štúdia pozvali lídra tejto strany, ktorým je inžinier Marian Subjekt. Dobrý večer.
Dobrý večer. Pán subjekt, mohli by ste vám aj v krátkosti predstaviť vašu stranu? Áno, moja strana vznikla predvčerom, založil som ju ja a nazýva sa Strana subjektívneho idealizmu. Takže už iba toto Slovensko potrebovalo. Chcem povedať, myslíte si, že práve toto Slovensko potrebovalo? Áno, no tak pozrite sa, pán redaktor, ja som to potreboval. A keďže som to potreboval ja, tak to samozrejme potrebovalo aj celé Slovensko. Prepáčte, ale ako si pričasto používate prvú osobu jednotného čísla, nebojíte sa, že budete mať v predsedníctve nejaké problémy? Napríklad, že by vás chceli ostatní odvolať? Ale prosím vás, aký ostatní ľudia? Som predsa vo svojej strane sám, veď si zoberte názov. Strana subjektívneho idealizmu. Hej, teda strana môjho idealizmu. Á, rozumiem. Takže by ste nemali mať vo vašej strane problémy s jednotou. Alebo hádam, áno? Tak ja dúfam, že nie, hoci musím priznať, že po predvčerajšom založení sa včera už u mňa vyskytli isté náznaky rozštiepenia. Ale ja si myslím, že takýto vývoj je naprosto zdravý, nie? Čo viem? A o aké rozpory vo vašej strane, teda vo vás konkrétne ide? Áno, no som sám sebou poverený vyhlásiť, že akékoľvek náznaky rozštiepenia som rozhodnutý okamžite zažehnať. Hneď zajtra sám seba odveziem na svoj prvý celoslovenský snem do nejakého rekreačného zariadenia alebo podnikovej chaty, kde sa sám so sebou dôkladne porozprávam. Vy sa rozprávate sám so sebou? No, áno. Pomoc! Áno, jedným uchom vypočujem. Jedno krídlo, druhým uchom. Druhé krídlo. Prípadne sa dohodnem, že ľavá polovica pôjde do volieb na kandidátnej listine. Pravej polovice, alebo stred sa posunie trošku doľava, ale zasa nie veľmi, aby som sa nebodaj nerozletel. A som presvedčený, že ľudia sa ku mne vo voľbách len tak pohrnú. Vodné dielo v Gabčíkove je neustále v centre pozornosti domácich i zahraničných činiteľov. Varí nie zahraničnej delegácie, ktorá by pri ceste na Slovensko tento kolos osobne nenavštívila a nepokochala sa jeho veľkosťou, bávari aj estetickou hodnotou. Po návšteve delegácie krajín tretieho sveta tentoraz pozvanie Juliusa Bindera neodmietli ani čelní predstavitelia z druhého sveta. A tak sa teraz aj vy stanete svedkami zaujímavého stretnutia, ktoré vám priblíži spravodajský štáb nášho Apropo TV. Návšteve prijali naozaj všetky okolnosti. Krásne slnečné počasie, ba aj optimálna hladina vody v nádrži, bez vln a plávajúcich cudzích predmetov. Vzácni hostia sa zhromaždili priamo pri hrádzi, aby absolvovali srdečné privítanie. Prvou z osobností druhého sveta, ktorá neodolala pozvaniu Juliusa Bindera, je grécky filozof Sokrates. Svojou návštevou staviteľa vodného diela veľmi potešil aj slávny ruský básnik Alexander Sergejevič Puškin. Obzvlášť srdečné bolo privítanie s francúzskym generálom Napoleónom, ktorý už z druhého sveta dával najavo, že Juliusovi Binderovi drží palce. Poslal mu totiž telegram, ktorý znel: Bibi, buď pevný ako betón, pozdravuje Napi. No a nakoniec a doslova na poslednú chvíľu sa v delegácii druhého sveta ocitol francúzsky filmový komik Louis de Funès, ktorý prispel svojou dobrou náladou k zdárnemu priebehu celej návštevy. Julius Binder najskôr vzácnym hosťom priblížil v krátkosti vznik a históriu vodného diela Gabčíkovo a oboznámil všetkých s jeho nespornými výhodami, ako aj s celkovou ekologickou nezávadnosťou projektu. Grécky filozof Sokrates neprejavil pri pohľade na vodné dielo ani štipku nadšenia. Naopak dôverne šepol do ucha Juliusovi Binderovi, že je to tá najkolosálnejšia kravina, s akou sa kedy v živote stretol, a že ich vraj už videl viac. Alexandra Sergejeviča Puškina zrejme pohľad na tento kolos dojal natoľko, že na mieste napísal aj zo pár veršov. Я люблю тебя, левая плавебная комора.
Básnikové slová, ako počujete, hovoria za všetko. Napoleonovi sa dielo na rozdiel od pesimistického Sokrata veľmi páčilo. Dokonca v závere svojmu hostiteľovi radil, aby to dookola všetko zabetónoval. Podľa neho je navôkol ešte príliš veľa voľnej prírody, kde sa, samozrejme, môže skrývať nepriateľ. Julius Binder súhlasil, ale naznačil, že nemá na túto variantu dostatok finančných prostriedkov. Populárny Louis de Finé zrejme počul Napoleonove slová a nakoľko je tiež Francúz, tak im dokonca aj porozumel a prišiel s riešením ekonomického charakteru. Pane se postaviť, pane Bindere, tady mám fantastické prekvapení, tady se pojďme, tady v tom kufníku vás čeká štěstí na celý život. Já se vám přivez ne jednu, ale 5, 10, 50 přehrad, tady bude tolik přehrad, že ale dejte pracky pryč Sokrate, tady bude tolik přehrad, že se tady nebude dát chodit, pane Bindere, pod testem. Tady v tom kufčíku je pro vás štěstí. Odevřte pomalouky, lehonce, uhni puštíne, tady se jím já. Tak třeba to koukneme. Zavřete oči, přátelé. Tento přijde, tento. Co tam vidíte, co je tam? Podprsenka, zase je tam podprsenka. Schovejte to, pane Bindere, já se tam ubil, to je průšvý. Berla, jde tu náhrabka, jděte si. Náhrabitová, co to tady dělá pořád. Já se z toho zblázním, já jsem z toho absolutní magor, já jsem z toho nebyl. Já se z toho nedostanu, to je hrozný takový ksichník, pozumali, ta berla, jde tam, dě. Náhrabitová, dě. Co za mě koukáte, budeš říkat, úsně, já to všechno tady přehradím, uvidíte. Tady bude první komora, tady bude třetí, takhle bude plavat Sokrates, takhle bude Puškin, tady budou parníky, tady budou plachetnice, tady všechno to tady zrovnáme, všechno zasešíme, ha, uvidíte. Nedávno jsme... Boli svedkami obrovskej protestnej akcie aktivistov hnutia Greenpeace v atomových elektrárňach Temelín či Mochovce. V Mochovciach dokonca dotyční spustili z chladiacej veže gigantický transparent odsudzujúci zamorovanie životného prostredia všelijakými splodinami. Ďalšia protestná akcia na seba samozrejme nedala dlho čakať. Príslušníci hnutia Greenpeace sa však vo svojej neľahkej práci nezameriavajú iba na veľkých znečisťovateľov. Dalo by sa povedať, že majú oči aj transparenty všade. Čerstvým príkladom je ich posledná protestná akcia, namierená tentoraz proti maloznečisťovateľovi Jozefovi Didíkovi z Prielomu nad Zásekom. Ako nám povedali príslušníci hnutia, Didík je dvojnásobným znečisťovateľom, zamorujúcim nielen ovzdušie svojimi cigaretami, ale aj spodné a vrchné vody svojimi inými odpadovými onými. Protestná akcia sa začala nenápadným priblížením sa aktivistov k maloznečisťovateľovi, vylezením na jeho najvyšší bod a následným vyvesením transparentu. Vyjadrenie Jána Didíka k celej akcii sa žiaľ nedá ani po niekoľkonásobnej úprave publikovať. Nie je nejakým tajomstvom, že v posledných rokoch sa v našej spoločnosti vyskytli aj ľudia, ktorí o sebe ani pri tej najlepšej vôli nemôžu povedať, že by boli akosi chudobní, alebo čo. Inými slovami... Ako by som vám to... Ale tak nebudeme okolo toho chodiť ako zahraničný kapitál okolo Slovenska. Kolega chcel povedať, vážení diváci, že napriek obetavému úsiliu všetkých doterajších vlád sa medzi nami sformovala aj vrstva bohatých ľudí. Preskôr narodených dodávam, že bohatí ľudia to sú tí, ktorých Marx nazval buržuáziou a ktorí mali byť už dobrých 70 rokov odumretí. Aká je vlastne veľká táto vrstva bohatých, sme sa vybrali zistiť s televíznou kamerou priamo do terénu. Zisťovanie uskutočnili dvaja odborní pracovníci sociologického ústavu za pomoci tých najmodernejších výskumných metód. Výsledky tohto merania sa v podstate predpokladali už pred samotnou akciou. V našej spoločnosti je totiž 60-centimetrová vrstva chudobných a iba 20-centimetrová vrstva bohatých. Hodnoty 60 a 20 sú bežné aj vo vyspelom svete, avšak v opačnom poradí. August je mesiacom, kedy vrcholí uhorková sezóna a naši záhradkári zberajú zo svojich políčok plody svojej usilovnej a poctivej práce.
Tohtoročná sľubná úroda uhoriek je však ohrozená. Preto sme si sem, do štúdia, pozvali pracovníka štátneho ústavu pliesní a tancov, prepáčte, štátneho ústavu pliesní, machov a lišajníkov, doktora Alexandra Perenosporu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán doktor, prezraďte našim televíznym divákom, o čo vlastne ide. Kde sa u nás stále tie pliesne berú? Dúfam, že ma nikto neobviní zo šovinizmu, keď poviem, že tohtoročná prieseň prišla z Maďarska. Pán doktor, je to isté? Uvedomujete si, že ak ide napríklad o poľskú, ukrajinskú, či nebodaj českú plieseň, budete musieť rozhodne svoje tvrdenie dementovať? Pozrite sa, je viac než isté, že tohtoročná plieseň prišla z Maďarska. Jej zvýšený výskyt na južnom Slovensku sme zistili okamžite po tom, čo bol v parlamente prijatý tabuľový zákon. Áno, ale predsa len... Nechte ma dohovoriť. Pardon. Je isté, že dvojazyčné tabule miest a obcí uľahčujú orientáciu tejto pliesne na území našej Slovenskej republiky. Preto sme sa my, náš ústav, Matica Slovenská a SUS... Prosím, nerozumiem. SUS, Slovenský uhorkový syndikát. Rozhodli sme sa spoločne iniciovať, aby tento tabuľový zákon bol vrátený späť do parlamentu na opätovné prerokovanie. Áno, ale naši televízni diváci si jednoznačne želajú, aby sa tento podlhovastý uhorkový problém zbytočne nepolitizoval. Neviem, aké ohlasy máte vy, ale nám naši ľudia píšu úplne niečo iné. Ak dovolíte, mám tu jeden list od záhradkára, ktorý nechce byť menovaný, a ten konkrétne píše, citujem: ak tohto roku nebude mať dostatok šalátoviek a nakladačiek, tak niekto dostane takú nakladačku, že sa z toho... Áno, a tak ďalej, a tak ďalej. Áno, rozumiem. Pán doktor, nás by však zaujímala konečne nejaká praktická rada. Ako zabrániť šíreniu tejto pliesne? Pozrite sa, na toto je iba jedna rada. Ak nechcete mať na svojich uhorkách maďarskú plieseň, tak jednoducho uhorky nepestujte. A ak by vás to aj náhodou lákalo, tak si pripomeňte naše osvedčené heslo. Slovensko Slovákom, uhorky uhrom. Keselem si pen za rozhovor. Vážení priatelia, kriminalita je všade okolo nás. Nik sa pred ňou neubráni. To však neznamená, aby sme proti nej nebojovali zo všetkých síl. O prípade, ktorý sa tento raz podarilo vyriešiť, vás poinformuje náš redaktor, podplukovník Jozef Pointa. Situácia v meste je viac než kritická. Najmä medzi manuálne pracujúcimi to vrie. Už týždeň totiž nebolo dostať populárne cigarety značky Mars. Marsky div! Netriskaj mi tu pobude, nebo ťa dáš obrať, tak budeš fajčiť handry! Ako vidíte, v meste to skutočne vrie. Cigarety Mars totižto, aj keď sa dostanú priamo do obehu predávačom, okamžite zmiznú, nikto nevie kam a nikto nevie ako. Na to, čo je príčinou tohto javu, sme sa opýtali zodpovedného policajného pracovníka, nadporučíka Xaviera Petardu. Bohužiaľ, situácia je ešte stále neprehľadná. Pardon, prepáčte. Haló? Čo? Vážne? No, jasné. Však ale toto, ak je pravda, tak však nás zavrú do blázinca, do pezinka. No jasne, ideme, chytro. Pardon, ale pán rektor, už ich máme. Ale koho? Uvidíte, poďte s nami. Ale kam? Poďte. Vážení priatelia, je to neuveriteľné, ale je to pravda. Vtrhli na Slovensko. Sú tu príslušníci mimozemskej civilizácie, konkrétne Marťania. Ohlásim sa vám vo chvíli, keď to bude možné, pretože v tejto chvíli uháňame na miesto, kde sa Marťania ukrývajú. Dúfam, že v priebehu našej relácie sa náš vyslaný redaktor, podplukovník Jozef Pointa, ešte ozve, aby sme vás mohli o ďalšom priebehu celej tejto mimoriadnej akcie ďalej informovať. Zatiaľ, ak dovolíte, niekoľko čítaných správ z domova. Konkrétne z domova dôchodcov, kde práve v tomto predvolebnom čase bola založená nová strana miernej petície v medziach referenda, v skratke MPMR. Jej hlavné krédo, s ktorým pôjdu aj do volieb, je vyjadrené v hesle Podpíš, ako počuješ. Prípadne podpíš, ak počuješ. Ďalšie čítané správy z domova. Hrngáľovce.
Osobitná 9-ročná škola v Hrngáľovciach dostala dnes slávnostne nové pomenovanie. Jej riaditeľka, nadšená stúpenkyňa poslanca Vladimíra M., ju nazvala Hrngáľovská základná 9-ročná škola, v skratke HZDŠ. Áno, práve sa nám, vážení priatelia, ozval náš vyslaný redaktor, podplukovník Jozef Pointa z miesta, kde bola pravdepodobne zistená prítomnosť mimozemšťanov Marťanov. Sme, priatelia, na mieste. Stojíme nielen pred týmito dverami, ale aj pred historickou chvíľou v histórii nášho mladého štátu. Tu, za týmito dverami, sa údajne skrývajú dvaja Marťania. Žiaľ, už ich prvé kroky na zemi a na Slovensku sú spojené s kriminálnou činnosťou. Ale pozor, v tejto chvíli sa už komando nadporúčika Petardu chystá na zásah. K zákroku pripraviť. Pozor. Teraz. Naša redakcia Apropo TV ako jediná dostala možnosť urobiť s Marťanmi krátky rozhovor skôr, ako ich zatknú za trestný čin krádeže. Priatelia, vítajte na zemi a v tejto pivnici, ale povedzte, prečo práve takto? Pozrite sa, súdruh redaktor. Prepáčte, u nás sa už takto neoslovujeme. A čo ste vy teraz? Páni. Prepáčte, ale z centra nám dali zrejme staré informácia. To je jedno, chcem sa vás opýtať na to, prečo práve vaša prvá návšteva na zemi je spojená s takouto nekalou činnosťou. Lebo sme mali overené, že u vás aj tak krásne karty a chceli sme byť nenápadní. To je v poriadku, ale prečo práve tieto cigarety? Lebo sme náhle pocítili veľký smutek za naši rodný planeta Mars. A to vám tak chutia? Veľice. Našemu srdcu aj plúcam je práve takáto atmosféra blízka. Tam u nás hore to tých zamiesto v duchu. Máme práve toto, čo ako vy hovoríte, šľukujeme. Marťan, nemarťan, berte ich. Akú dohru bude mať tento skutočne ojedinelý prípad, sa dozvieme v krátkej dobe. Pre Apropo TV, podplukovník Jozef Pointa. Pravidelnou súčasťou našej relácie je aj predpoveď počasia. Predpoveď počasia. Dobrý večer, dragí druzia. Keď vy mňa takto vidíte, vy určite kladiete. Kladiete otázku, že čo sa vlastne stalo. Nuž, prichádza 21. august a s ním výročie najskôr okupácii, potom internacionálnej pomoci i nakoniec zase okupácii. Možno by nebylo zle, keby sme si tento deň pripomenuli po celej Slovakii vatrami nesamostatnosti. A možno, že by k týmto ohníkom prišlo viacej ľudí, ako nedávno k tým k zvrchovanosti. No ale teraz poďme sa pasmatriť, že čo nás vlastne v auguste vlastne čaká. Keď sa pozrieme na mapu, tak vidíme, že z východu k nám prídu dve formácie mračen. To prvé, to sú drobné šmelináriky, ktoré prichádzajú k nám z Vladivostoku s dvomi kuľmami, tie tu predajú na burze i potom odpravľajú sa na východ. Druga je grupa. Je to drugoje kafe. Je to príslušníci tak nazývajemoj mafii. Tí už nemajú také krasivé uniformy ako ja, ale za to pod sakami imajú kalašnikovi i kolti Smith a Benson. Tak na tých obzvlášť pozor, lebo tí nás z východu zamoria a potom nám nepomôžu ani experti zo zamoria. No a celkom na záver ešte novodobá ľudová pranostika. Prekážavam, že u nás ľudia v ničom nepoznajú miery. Buďte radi, že nežijete na Jupiteri. Ďakujem za pozornosť. Čo už k tomuto augustovému vydaniu našej relácie dodať, vážení diváci? Hľadám už len našu tradičnú vodku za správami. No čo je to takové? Slováci pijú. Dávaj. Dávaj, mnoho časov už je. Dávaj. Preč. Dovidenia v septembri, vážení diváci. Titulky, pochodom vchod. Калинка моя, саду ягода, малинка моя. Калинка моя, саду ягода, малинка моя.
Уважаемые товарищи, на виробе этой релации не сполупрацувало СП-студио, виробца аудиовизуальных программ.